Pani Rašlová, na EKG vidieť fibriláciu predsení, to preto ste boli taká dýchavičná a cítili ste búšenie srdca. Predpíšeme vám trombolitickú liečbu a lieky. Ešte vás pošlem túto s Majkou na rentgen. Dobre? Dušan, na operačku. Dušan, na operačku. Však je na operačke, ne? Na veľkú. Na veľkú? Nezabudnite si toaleťak. Vy tu máte ale zábavu, pani doktori. Áno, docent doktor C.S. Myšiak dnes pôjde do vtipné huby, čo? Hej, len humor nás tu drží nad vodou. Múdro. Dovidenia. Radšej to EKG po tebe skontrolujem. Ozaj, a nevadí ti len tak trochu, že ja som lekár a ty sanitár? Máš pravdu, vadí. Myslel som si. Ale vieš čo, mňa skoro dorazila rakovina, takže v prvom rade som rád, že som prežil. Ďakujem za opýtanie. Pohode. Hej, kamže, Dušan? Na budúce treba robiť kopy. Čo je to za zvuk? Skontrolujte to, nájdete to bleskem.